zaujímalo, keď to takto sedí. Ako si sa dostal Viktorovi tú práci? Takže keďže som sa poznal s Petrom Michalkom, ktorý je chatár na Terio chate a videl som po niekoľkých návštevách, že tento komín nevyhovuje, tak sme sa dohodli, že na ubytovacej časti pre personál ideme komín, ktorý konečne bude vyhovovať všetkým normám. A dúfam, že budú spokojní a bude im slúžiť. Čo sa týka práce, ty, ako sa ti robíš s našimi komínmi? No, ako s komínmi je to veľmi dobré, preto som sa aj zvolil komín Jeremiáš, lebo nemám s nimi problém. Stavia sa mi ľahko. Jedine sekač do žuly, troška náročne, keďže tieto chaty sú postavené do žuly, je to dosť náročne vysekať. Ale podarilo sa. To sme radi, že si to robil s našim komínom a si hovoril ešte aj o tom zadnom komínu. Áno, ten zadný komín sme robili asi pred 4 rokmi, kde tam chceli v reštauračnej časti umiestniť pec, aby to bolo pre ľudí. A sme tam tiež vložkovali vložkou Jeremiáš. A takisto jediný problém vysekať dieru na čistiaci dvierka, kde neboli. Aha, čiže zase do žuly sekať. Zase do žuly. Tak 4 hodiny práce. Potom také čistenie komína a toto ostatné budeš robiť ty? Čistenie komína prebiehajú oni si sami a chodí sa tu len a potom iba na kontrolu. Lebo oni si to čistia častejšie, lebo tie komíny, keď sú využívané, tak si to čistia sami. Ale väčšinou raz ročne sa tu príde človek skontrolu. Tak to sme radi, že si vybral náš komín, lebo ja som ešte takto vysoko nikdy nebol. Ja som rád, že ste prišli. Pre mňa je to veľký zážitok, kde som hore ešte po snehu, ja som sa toho bál ráno, ale tu, keď sme vyšli sem, tak nakoniec už som spokojný so sebou. Aj s celým tímom, čo sme sem. Ale tak je to zážitok. Je to zážitok. No a krásne tu je, to ako je. Každú chvíľu sa to tu mení, raz je tu krásne, slnko svieti, potom za chvíľu je tu oblak a nevidno nič. No, potom vietor. A potom vietor, no. Tak už len šťastne dole a... Takže vidíme sa dole.